Čaute, čaute, nachádzame sa v Jeepney. Takto toto vyzerá. Sú to takéto Jeepy. Teraz idú akurát študenti zo školy. Ako vidíte, každá škola má inú uniformu. A za chvíľočku vám ukážem, ako sa tu platí. Je to veľmi zaujímavé, lebo kto nastúpi, posiela peniaze zozadu dopredu šoférovi cez všetky ruky, takže neviem si to predstaviť, ako to tu vyzeralo cez COVID, ale keď sme si u nás doma nemohli ani ruky podať v kostole, tak tuto ide od jedného k druhému. Zatiaľ nikto neplatí, ale uvidíme, počkajte ešte chvíľočku. Tam musí mladé dievča ráta peniažky, vidíte, takto sa to podáva zozadu dopredu a šofér len natiahne ruku a zaplatené. Are you okay? Yes, I'm okay.